Ahoj, som Mariana, som psychologička a NLP koučka. Absolvovala som Ikigai coaching s Veronikou a moje očakávania neboli žiadne. Moja motivácia bola len naučiť sa niečo nové, možno spoznať nový typ koučovania, ale bola som veľmi milo prekvapená, koľko veľa mi to dalo. Každé jedno stretnutie bolo nesmierne hlboké a obohacujúce. Vďaka Veronike som bola schopná sa dostať do tém, ktoré som roky potláčala alebo sa im vyhýbala. A Veronika fakt vytvára ten bezpečný priestor, koučuje krásne, citlivo, je veľmi trpezlivá, vnímavá, takže nesmierne odporúčam Veroniku ako Ikigai koučku a prajem všetko dobré.